vaša nová kolegyňa. Dnes sme v hoteli Altis a ja si dnes vyskúšam úlohu rollbárky. Chalani, súhlasíte? Áno! To je výber reprezentácie. 3, 4. To sme si nacvičili. Pekne, ďakujem. Poďme sa pofotiť s deckami pri rozkotľovaní a toto. Čo treba vedieť o rollbe? O rollbe? Čo to žere? Žere to elektrinu. Elektrinu? Hej? A koľko? Na jednu baterku spravíme 4 ľady. A ako dlho trvá, keď spravíte túto ľadovú plochu? 10 minút. Hoteli Altis, áno? Áno, a čo decká, šalejú, keď vás vidia? No, ani nie, už si s tým naučili sa. A je to nebezpečné? Tak je to nebezpečné, ak sa nachádza nejaké dieťa na ľade, tak by sme ho mohli presť, takže keď ideme s rollbou von, všetko musí zdať preč. Akou rýchlosťou ide rollba? 10 km za. Viac nedá? Ste skúšali? Vieš na tom urobiť hodziny? Jasne. To sa dá celkom, hej? No dobre, tak si to vyskúšame. Dobre.